druhýkrát v zápase. Ale Šajdl, ktorý preštiel okolo Andersonsa, prihrávka približne Žrtke a Chovan si dáva vlastný gól. Tak to je veľká smola pre Martina Chovana. Veľká kurežita zároveň. Martin Chovan v tej rýchlosti predpokladám, že chcel upratať preč z predbankového priestoru, pretože Šajdl to veľmi umne dával z prvej Žrtky spätnou prihrávkou. A Šajdl, Lohor si pýta, puk medzi kruhmi, bude sa znova vylučovať. Ale na nitrianskej strane. Priznám sa, že v tej rýchlosti som si nevšimol, ale... Stále Buček, zobral to na seba, strieľa švihom, ešte Kolár pre bránkou, je to gól 2-0. Zrejme Andrej Kolár bol posledným hráčom, ktorý sa dotkol puku a dotlačil puk za Romana Petríka. A práve Andreja Kolára chcem vyzdvihnúť v tomto striedaní a pri udržaní sa Nitry v pásme počas presilovej hry, pretože bol vo veľmi dobrom postavení, pritom nahodený od modrej čiary a on bol ten prvý, ktorý získal puk, ktorý inak by putoval cez všetky čiary. Lušňák, ktorý si zobral zblokovanú strelu po Kolárovi, opäť Lušňák, natláča sa pred brankovisko a krásny gól Patrika Lušňáka. Ale bude sa telefonovať. Zrejme za nedovolené bránenie na brankára, aspoň to si pôjde Milan Novák overiť. Niekto predchádzajúci gól pripísaný zatiaľ Jurajovi Šiškovi. No ale tu sa môžeme pozrieť na výbornú individuálnu prácu. Verstigová strela stečovaná a myslím, že ten gól platí nebude pre vysokú hokejku. Áno, rozhodcovia vykazujú hru do stredného pásma. Martin Korba okamžite avizoval, že ten gól platiť nebude, pretože sa mu zdalo, že Andrej Kolár zasiahol hokejku puk privysoko. Celkom sebavedomá rázne rozpažil. Mne sa tá situácia nezdala až tak jednoznačná, minimálne na telefonovanie by to mohlo byť. Končí sa trest pre Žilku. A je to gól Andrej Kolár, tak je to naozaj muž zápasu. Teraz nie je pochyb o tom, že je to 5-0. Muž zápasu úplne jednoznačne. Či už v druhej tretine, keď sme ho spomínali pri tých dvoch nitrianskych góloch, ktoré nesli jeho rukopis a jeho snahu, tak